Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dnes si zahrieme Roblox a viete, kto som? Ten Tiger. Dnes bude môj brat svoj čas so mnou natáčať. Čau. To je on. A taký 100 odoberateľov a budeme šťastní. áno, presne. Si zahráme Brookhaven. Pripojím sa na ňo. Takže ľudia, brat sa pripojí na mňa. Ty nič nehráš. A ľudia mám iný účet. Aha, dobre. Bratr má iný účet. Áno. Sa mi to dlho načítava. A s bratom si volám cez Discord. A prečo to nejde? Neviem, prečo mi to nejde. Chápete to? Skúsim sa popojiť ešte raz. A dúfam, že už mi to pôjde, prosím. Ešte dlho. Bratovi to už ide, však. Áno. No, a mne nie. Tebe ide brat. To sa nedá. To je celé. Takže ľudia, sa to počkáme na brata, kým si to... Yes! Yes, konečne vyšlo. Hra. Takže... Stále. Čo? Nové Ildam Barak 35. Nebuďte sprostí. Hrách? XD. Ne. Dobre, nemusia to všade písať. Koho si zabil? A to si asi ani dvaja píšu. Prečo? Aha, hej. Som mal taký skill. Tak. Aspoň 35. Mimochodom, prepáč, že kašlem, ja som totiž chorý. Mne môže je to i. Dobre. Doom 6 party. Na koho máte crushiť? Co sa mami? Čo? Kde si? Tu som vedľa tohto, jak je vlak. Tu? Áno. Vidíš ma? Dobre. Vieš čo, poď za mnou. Počkaj, veď ešte neviem. 35 barák. Mi to nejde. Tak ideme. Nemohli niečo kus lepšie spraviť ľudia, tak tu je ten smrad, fuj. Alebo čo? Nie, to nie je skrytá miestnosť. Škoda. Ty kokos, jak sa mám tu dostať? Technička tu hral. Chápete?
Píšu, že máme ísť do baráku a oni zamknú. Proste viete. Ja idem preč. Prosím lajky a odbery, aby sme dosiahli 50, aspoň 100 odberateľov, prosím. Počkať, idem sa pozrieť na brata. To čo je? Fuj. Trima. Dobre, idem preč. Ja to ešte potom budem sledovať, čo tu robia. Kde sú? Oni tu, viete čo robia, ja to nepotrebujem rozprávať. Ja to nejdem rozprávať. A píšte do komentárov na YouTube úlohy. Aké hry máme natočiť? Áno. Prvú u 3 alebo prvú u 4. Štvrtú časť natočíme určite. Kde si? Bude ho. Kde si? Tu som. Kde? Poď tam ku tomu hotelu. Tak si bola predtým. Aha. Wow. Aha. Čau. Čo? Tá ženská s ním niečo nechutná robila. Ona pľula. A čo budem robiť? OK, poďme si urobiť, keďže smiešné skiny. Smiešné. Smiešné. Áno. Áno. Tak nepozeraj sa. Ja nepoviem, kde idem. Ani ja nepoviem. Toto je pekné mesto. Si píšu. To sú Česi. Dobre, nevadí, že ideme. Ja. Napíšeme, že... Toto je dobré. Čo by to сказал? Tak to je dobré. Nie, to smiešne. Môjho sa pokaká. Nebo co to? Už mám. Stačí to. Ja už mám. To čakaj. Na mňa sa pokakáš. Padneš na zadok. Dobre, môže byť. Tak kde si? Kde si? Poďme ku obchode. Ku akomu? Ku obchode? Aha. Nevieš, kde je obchod? OK, tak počkaj. Čakám ťa tam. Ok. Idem ísť pekným vozidlom. V obchode som niekde skrytý. OK, ja zatiaľ prejdem s pekným vozidlom.
Jak to bude pekné vozidlo, však ľudia. Píšte do komentárov. To čo máš za auto? To máš konský povoz? Čau. No koje to som? Koje to znam nájsť? Počkaj. Aha. Pozri, čo si dám teraz na hlavu. Ja, pozrite sa na to. No fuj. Ale mám to je toto lepšie. Vieš čo? Počkaj. Počkaj. Kde si? Počkaj. Čo? Ale kde si? Nie, čakám, až bude AFK. Pekný skin. Mua! Dobre. A teraz si poďme postaviť to, čo? Nechceme to. Mua! No i neodpisuje. On až... A ako to bude AFK. Okay. Haló, brat? No. Poďme si postaviť už barák. A poď sa tu. Ok, idem za tebou. Poď na 21. Áno, 21, klasika. Postavím tam, OK. Ktorý dom? Poradím ti, ktorý môžeš dať. Ok, ktorý? Tak si dáme dom tento. Prestaň byť u AFK, please. A kde tu máme tento, jak sa to volá, tu nemáme ani počítač. A kde budem točiť ja? Nebudeš točiť. No tak to je super. Idem robiť hack, poď toto. Počkaj. Dole. Ku tomu oranžovému toto. Aute? Áno. Počkaj, ale tu nemáme počítač. O, to ako? Normálne. To jak? Normálne. Ukáž. Tak.
jak? Ty to ukáž. Dobre, ľudia. A tak som, aha. Čo, počkať, to už asi je. Ja mám Discord. Dobre, som sa nejak bugol a som dal fly. Chápeš? Ja som dal fly a som sa nejak bugol. Čože? To je niečo nové. Nie, iba som to hackol. Nie, toto tu. Ja som hacker. Tak ľudia, neviem nájsť počítač, tak asi nebudem točiť, alebo počkať. Nie, to nie je počítač. Tak, ľudia, zajtra možno zajtra budem točiť a možno, neviem, či to naozaj, možno bude stream, možno YouTube. No a tak čaute, vidíme sa zajtra, tak Čau, baby. tak 3, čaute.